Berti, podarilo sa mi vybaviť otvorenie týchto dverí. Čiže, ako som spomínal, to okno môžeš otvoriť a dostať sa normálne vlastne do zadnej časti, do toho kufra. Čiže ak máš nejaký nákup, hodíš ho len tuná, alebo vlastne keď ležíš na posteli, tak vieš si otvoriť toto okno a len tak pozerať na pláž, alebo neviem, na nejaké kopce, napríklad na také. A takisto v podstate, keď to zavrieš, hej, tak vlastne dole máš kufor, ktorý vlastne po otvorení môžeš použiť buď ako polku kufra, hej, čiže hornú časť, dolnú časť, alebo vieš v podstate tuto, hej, nejaká vanička, toto, tu na je kopec miesta, kde vlastne sa ti zmestia aj nejaké dlhšie veci, lyže nie, lyže dáš vonku, ale vlastne túto hornú časť, alebo tú zadnú časť môžeš vyhodiť a vlastne máš obrovský priestor, kde môžeš niečo dať, keď máš veľa bedniček piva, alebo niečo také, môžeš to tam dať, hej. Skrinka ešte? Aj skrinka je taká v Kalifornii v podstate. Tu je asi bomba na plyn, jasné. Aj, to je to isté v podstate, čo máme aj my. Aj, jedna skrinka, druhá skrinka. Aj. To je klasika, to je ako v podstate v Kalifornii. Aj. A tu je ešte dokonca sprcha externá, čiže keď sa chceš osprchovať, umyť nohy, alebo neviem, to surfuješ, nie je žiaden problém. Takže je osobné auto číslo 1 Marco Polo. Aj tam nie je čo riešiť v podstate. Takisto aj tá strecha vlastne sa sklápa automaticky, čiže tak jak na kabriolete v podstate stlačíš gombík a otvorí ti strechu, tak aj tu stlačíš gombík a otvorí ti celú strechu, nemusíš nič manuálne robiť, hej. A v podstate celý ten mechanizmus, tie pánty sa nachádzajú vonku, čiže keď lezie z postele, tak sa nepoškriabuje a podobne, ako bolo, ja neviem, napríklad pri tom Camstery, hej, čo som hovoril, že sa mi veľmi nepáči, hej. Tak to je úplne iná liga, hej, samozrejme aj cenovo je to iná liga. Ale naozaj, keď chceš také auto a ho milovať a mať každý deň rád, tak si kúp Marco Polo, hej. You really should be a member. We got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.